Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns a na našej perfektnej strojnici v Schulerwochu. Volám sa Tomáš a možno sa pýtate, prečo mám v ruke naberačku. Ideme si niečo ukuchtiť. Začali sme spoluprácu s obchodom Strobl, ktorý je v podstate asi za mňa jeden z najväčších obchodov, ktoré poskytujú veci pre prebíjanie. V podstate skoro každý jeden človek, ktorého poznám, vrátane mňa, nakupujeme výhradne tam. Ja s nimi mám veľmi dobré skúsenosti a týmto sa chcem veľmi pekne poďakovať, že nám zabezpečujú materiál pre vývoj tohto videa. Takže ešte raz ďakujeme veľmi pekne Stroblu. Dohodli sme sa na tom, že urobíme sériu videí o odlievaní striel. Čo sa týka slovenského portfólia, tak v rámci tohto tu veľa toho zatiaľ nebolo, tak skúsime nejaké také simple, jednoduché návody, ako si urobiť za pár korún lacné strely. Takže, čo na to budeme potrebovať? Najprv si potrebujeme zadovážiť základný materiál, čím je olovo. Olovo sa dá zohnať rozlične, môžu to byť napríklad staré rúrky z prerábaných domov, ako napríklad mám k dispozícii teraz ja a budeme taviť túto. Môže to byť nazbierané olovo zo striel, ako mám napríklad v tomto sáčku. Niektorí exoti taktiež zvyknú rozoberať baterky, čo ja osobne nemám veľmi rád, dosť to smrdí a to olovo je tvrdé a je tam strašne veľa antimónu. Ale každopádne vždycky sa nejakým jednoduchým relatívne spôsobom vieme dostať ku nejakému olovu. Teraz sa budeme zaoberať ale mäkkým olovom. Mäkké olovo je totižto základom pre výrobu všetkých striel. Ja osobne nerád miešam rúrky napríklad so streleckým olovom, ktoré má dosť veľa antimónu a dosť veľa cínu, pretože neviem, aká mi vznikne nakoniec zliatina. Takže, keď mám napríklad ako tu v tomto sáčku odliaté áresy, tak tie si vytavím osobitne, urobím si z nich osobitné ingoty a takto to pridávam do zliatiny už podľa toho, že či ideme odlievať 45, 9 alebo aj 40 Smith & Wesson. Takže zatiaľ počkám, kým sa mi olovo rozstaví, už tu mám nejaký ten základ spravený. Rúrky sú sami o sebe s dosť veľkým bordelom, napríklad tuto na vnútornej strane je strašne veľa usadenín a takéto sa vám potom nazbiera, vypláva to na povrch, lebo v podstate olovo je ťažké. Také ale základné zásady pri práci s olovom. Ja osobne robím radšej s olovom v zime, pretože som naobliekaný, dám si motorkovú blúzu a som chránený, keby niečo odprsklo. Stalo sa mi, mal som dosť nepeknú popáleninu na ruke, keď som si nedal rukavicu. No a dosť to bolí, dosť sa to zle hojí. Takže v prvom rade používajte ochranu zraku, v druhom rade používajte nejakú ochranu svojich pľúc, takže minimálne sa nenadhnite na olovo a nevdychujte tie výpary. Keď to máte taviť, používajte otvorené priestory, ako teraz napríklad ja. Taviť ináč môžete rozličnými spôsobami. Ja som si založil kotlík na pecík a tavím to na dreve. Jeden môj kamarát má zase napríklad plynový horák, na ktorom to tiež veľmi rýchlo vie taviť. Sú rozličné spôsoby. Olovo sa taví jednoducho, jeho teplota tavenia nie je príliš vysoká. Ale späť ku tým bezpečnostiam. Takže rukavice, okuliare, dlhé rukávy a dlhé nohavice. Viem, ja som teraz momentálne takto, vonku máme nejakých 34 stupňov momentálne dneska, ale keď príde k tomu, že začnem zbierať bordel z toho celého olova a odlievať ho a robiť si ingoty, ináč na ingoty používam varešku, v podstate vznikne vám ingot tvaru varešky a nepotrebujem mať napríklad tú formičku špeciálnu na to, lebo všetky sú rovnakej veľkosti, takže bez problémov, tak vtedy sa naobliekam. Ale zatiaľ, kým sa mi to vytaví a uvoľní, tak som sa hodil aspoň do takej menšej pohody. Zahráme sa troška na metalurgov. V rámci takých základov metalurgie olovo ako samostatný prvok je veľmi mäkké. Na to, aby sme s ním strieľali, ho musíme vytvrdnúť. Ak by ste zobrali obyčajné mäkké olovo a vystrelili niekoľko rán, tak vystrelíte 20-30 nábojov, respektíve striel vyletí z hlavne. Tá hlaveň bude mať zabitý vývrt. Ak bude veľmi mäkké a vystrelíte veľmi veľa rán, tak ten vývrt už ani neuvidíte, že tam je. Budete tam mať hladkú rúrku, ale aj vaše strely poletia na plocho, nebudú presné, nebudú stabilizované. Na to, aby sme vlastne olovo trošku vylepšili jeho vlastnosti, musíme ho legovať. Základným legujúcim prvkom v rámci olova sú dva, je to cín a antimón. Cín zvyšuje jeho liateľnosť, to znamená, že má to olovo pekný tvar, presne kopíruje kokilu a tým pádom aj tá strela je pekná, presná, okrúhla a antimón spôsobuje jeho tvrdosť. Na Slovensku, aspoň ja, som mal dosť veľký problém zohnať nejaký antimón, takže legujem to skôr takým druhotným spôsobom. Takže
Ak nemáte čistý antimón, nestrachujte sa, stále si môžete nazberať óvo niekde na zemi po strelnici, ale pozor, zbierajte buď Mongelii alebo Armaperitum. Ak pozberáte celoplášte, pod tým plášťom je len mäkké óvo a nepomôže vám to nič. Druhá možnosť, čo je bývalá, teraz už sa veľmi ťažko zháňa ten materiál, je literina. Je to vlastne óvo, z ktorého sa robili písmenká. Tam je strašne veľa antimónu. Pozor, ak máte čistú literinu, z tejto neodlievajte strely, lebo sú strašne tvrdé a budete s tým mať problém. No a potom už len riešite to, že v akom pomere to prihodíte do toho vašeho olova. Existuje viacero možností na to, aby ste potom otestovali vlastnosti toho olova, takže sú rozličné tvrdomery, ale dá sa to robiť aj iným spôsobom, napríklad, že idete empiricky na to, vystrievate nejaké náboje. Takže poďme si vyskúšať nejakú tú základnú receptúru a začneme 45, lebo je najpriateľskejšia a najpriateľnejšia v rámci prebíjania a v respektíve nepotrebujete ho mať také tvrdé, tú 45 naproti 9 alebo nedaj Bože 40 smyzen Wessonu. Čo sa týka strelnicového olova, ak si zbierate strelnicové olovo, tak ja osobne preferujem buď RSC, alebo keď nazbieram strely Armaperitum. Ak si nazbierate celoplášť a vytavíte tie, vo vnútri to nie je tvrdé olovo, to je mäkké olovo, ktoré je pokryté plášťom. Takže od toho nemajte žiadne očakávania, to je obyčajný taký bordel mäkký. Ale ak chcete mať tvrdé olovo, tak tým si potom viete zausťovať. Takže ja si takéto olovo dávam bokom, vyperiem si ho, očistím si ho trošku na mokro samozrejme, aby hlina išla z neho preč, skalky a tak ďalej a tak ďalej. Ono aj tak sa to odtaví, ale je to lepšie prečistiť to na viackrát, áno, je to pracnejšie, ale neriskujete to, že sa vám upchá piecka. Preto to napríklad teraz robím aj v kotli, aby som to mohol teoreticky taviť aj na mojom production pote od líčka, ale zaserem si ju zbytočne, alebo znečistím si ju, výtok si môžem poškodiť, no nemá to zmysel. Takto si to pozberám z vrchu a tavím. Mimochodom, ak tavíte, na vrchu bude splávať nielen struska, ale bude tam plávať aj cín, pretože cín zvyšuje liateľnosť olova, tým pádom vy tam aj teoreticky potrebujete aj praktický cín, pretože by vám strely neboli úplne pekné, guľaté a podobne. Teraz ideme pozberať strusku. Olovo za každým vylievam, snažím sa ho vyliať. A nedýcham to. Vyčistím hladinu, naberem a zachladím do vody. Nezľaknite sa, dakedy to prská. Sledujte, ako sa robia také kruhy smerom od vonka do stredu, tak nám olovo schne. Nesmiete to ponoriť plné, lebo vám to vystrelí do tváre a popáli vás. Takže veľmi opatrne a veľmi jemne zachladzujte. Dobre sa to robí napríklad do snehu. A je tuhé. Vyklopíme. A pokračujeme. Takže mäkké olovo už máme odliaté, teraz potrebujeme legovací prvok a to bude práve olovo strelnicové. Pozor, tu je postup trošku iný. Nekydneme len čisto všetky strely do tohto a necháme, nech sa nám roztopia, ale musíte tam pridať buď parafínovú sviečku z vrchu alebo piliny. Volá sa táto vec vaxovanie. Znamená to dve veci. Nespálený strelný porách, nečistoty, kúsky zemie a ostatné veci sa na uhlík, ktorý vznikne z týchto pilín, viaže ako na magnet, tým pádom sa ľahko pore pozberá ako struska. Druhá vec, antimón a cín vracia späť do zliatiny a zabraňuje ich oddeľovaniu a tým pádom máte tvrdé olovo. Takže najprv tam šupnem strely, počkám, kým sa rozstavia a potom pôjdu piliny. Ešte predtým, než začnem vaxovať, zozberám ten úplne najhorší bordel z vrchu. Originálna je na to vareška s dierkami, ale keďže takú nemám, musím si poradiť iným spôsobom. Takže zoberiem ten najhorší bordel
a nechám odkvapkať olovo bokom. Olovo mám vyčistené od tej najhoršieho bordelu a teraz použijem suché piliny na vrch. Ukazujem zámerne suché piliny, je to náročnejšia metóda, ale na ne sa viažú hrubé nečistoty. Takže hodím ich na vrch a počkám, kým zadymia, ono to začne pomaličky horeť, oni aj čakáme, že zuholinátejú a necháme to chvíľu pôsobiť. Potom to vmiešame dnuka do olova a na nich sa zachytí ten bordel. Zároveň ale aj ten dym a tá atmosféra, ktorá tam vzniká, zabraňuje oxidácii olova a núti, aby antimón aj cín ostali v zliatine. Poďme teraz ten bordel zozbierať. Vidíte, aké je čisté olovo tam na tom mieste, kde som ich zobral? Ono týmto spôsobom dáke straty sú, vždycky sú nejaké straty, ale radšej má čisté olovo ako špinavé s nejakým, povedzme, zbytkami betónu alebo niečoho, čo by vám mohlo poškodzovať vývrt hlavne. Olovo je už vyčistené, takže idem si z neho narobiť ingoty. Znova naberem naberačkou a zachladím si to v svojej nádobe. Dávajte si pozor, keď to prskne, nezľaknite sa, nepustíte varešku. A počkáme, kým sa nevytvrdí. Dávajte si pozor, aby ste si nepomiešali ingoty, pretože tu už mám ingoty mäkkého olova a teraz idem robiť strelnicové. Olovo máme teda odliaté, takto nejako pekné lesklé olovko vyzerajú tie hnusné rúry, ktoré sme pretavili. Vyšlo nám z toho nejakých 3 kg strusiek bordelu, čo tam bolo celého, ale zhruba z 22 kg máme nejakých 19 po tom, čo som to odvážil. Keď zoberieme naše strelnicové olovo, tak to máme tu, to je ešte horúce. Pozor ináč, ja si ho označujem fixkou, že T-čko ako tvrdé, tak odporúčam to aj vám, aby sa vám to nepomiešalo, pretože áno, ak máte tvrdomer, tak je to pre vás jednoduchšie odmerať, ktorý ingot je aký tvrdý. Ale keď ho nemáte a bereme, že toto je taký návod úplne, že low cost, ako to urobiť za najlacnejšie peniaze, tak tu je len taká ukážka. A popravde, čo sa týka veľkosti tejto varešky, tak dakedy som používal oveľa väčšie ingoty, ale nie je to až také celkom fajn, jednak do niektorých peciek sa to nechce zmestiť, takéto menšie sú na to vhodnejšie. Druhá vec je dávkovanie, takže keď ja potrebujem urobiť napríklad pre 45 ACP, čo je ťažká strela, veľká strela a relatívne drahá, lebo však najlacnejšie strely, čo viem teraz kúpiť, sú od 15 do 20 centov, v závislosti od toho, kde a aké modely kúpim. Ale keď to zoberiem takto, tak toto je oveľa jednoduchší spôsob, ako vyrobiť si strely 45 ACP. A zoberiem 10 takýchto dielov, ale hmotnostných, nie objemových, lebo každý z týchto ingotov je inej veľkosti a inej váhy, keď si to zoberieme. A dajme tomu hmotnosť 10:1 a môžem liať 45 ACP, niekedy dokonca aj 9 Luger, závisí od toho, aké je toto tvrdé. Takže poďme to teda vyskúšať a ideme teda odlievať na našich kokilách. Takže, ak sa vám toto video páčilo, môžete nám dať like, share, subscribe. Ak nás chcete podporiť aj iným spôsobom, tak môžete nám kliknúť na našom Patreone a za to vám veľmi pekne ďakujeme. Ešte raz sa chceme poďakovať obchodu Strobo. Bez neho by takto kvalitné to video nevzniklo, pretože by som využíval materiál, ktorý mám ja plus moji kamoši na vôkol. No a čo teda na záver, môžete nás lajknúť, šernúť, zdieľať, hoďte nám tu koment a medzi tým do ďalšej časti trénujte a vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute.